Srdečne vás pozdravujem opäť všetkých. No a témy, ktoré rezonujú, opäť ideme rozoberať. Čo poviete na to, že Zuzana Čaputová, neprezidentka Slovenskej republiky, zradila občanov Slovenska. Zradila svoj národ. Oplula doslova všetkým ľuďom do tváre. Je možné, že Zuzana Čaputová konala tak, ako konala? Ktoré úmysly mala pri tom, ak rozhodla, že referendum nebude. Koho záujmy vôbec Zuzana Čaputova zastupuje? Je Zuzana Čaputova vôbec legitimnou osobou, občiankou Slovenskej republiky? Ja si myslím, že nie. Mala by prijať občianstvo Spojených štátov a vzdať sa občianstva Slovenskej republiky. To samozrejme teraz nie je až také podstatné. Podstatné je to, že vyše 600 tisíc ľudí, ktorí mali záujem o okamžitú zmenu na Slovensku, sa ukázalo, že títo ľudia, ktorí boli plne natchnutí za snahy opozície, ktorá vyvíjala všetky, všetky možnosti na to, aby referendum bolo úspešné, sa ukázalo, že prezidentka začala spolu s Najvyšším súdom koktať pri vyhlásení vlastne odôvodnenia, prečo referendum nebude. Ale povedzme si to do jadra. Je vôbec možné, že prezidentka takýmto hrubým spôsobom opovrhla záujmami a vôbec iniciatívou občanov Slovenskej republiky? Je vôbec možné, že Zuzana Čaputová takýmto spôsobom doslova zahodila a pošliapala demokraciu na Slovensku? Je vôbec možné, že Zuzana Čaputová bez akéhokoľvek odôvodnenia, ktoré by malo nejaký legitimný základ alebo nejakú váhu, dokázala povedať ľuďom, že trhnite si nohou, referendum nebude? Prečo vôbec zasahovala do toho, že tie otázky pokladala ústavnému súdu? Ona, keby hajila záujmy občanov, okamžite, hneď povie, že referendum na základe ústavy Slovenskej republiky príjmam, schvalujem a vyhlasujem. Toto sa nestalo. Potrebovala nájsť zámienku a hodila to na parlament, aby si vlastne oni zmenili ústavu, aby si to oni odsúhlasili, keďže dobre vedela, že vetovanie referenda bude mať na úplnom konci parlament. A to znamená, že táto vládna koalícia nepodporí referendum. Je to skutočne niečo neúnosné, že prezidentka Pezinka Zuzana Čaputová takýmto spôsobom oplula vyše môžeme povedať 600 tisíc, pretože tak ako bolo povedané, to sú všetko priami podporovatelia a ich rodiny príslušníci. Môžeme hovoriť o 2,5 milióna až možno 2,8 milióna ľudí, ktorí by podporilo tú myšlienku referenda. Zuzana Čaputová naplula všetkým Slovakom do tváre. Zuzana Čaputová je hambou Slovenska. Zuzana Čaputová musí okamžite skončiť. Zuzana Čaputová musí okamžite odísť zo Slovenska. Zuzana Čaputová je neželaný občan Slovenskej republiky a Zuzana Čaputová je nelegitímna prezidentka Slovenskej republiky. Zuzana Čaputová si pomylila prezidentský úrad skutočne s nejakým modným domom a možno s nejakou poradňou a feministickou organizáciou. Okamžite konanie Zuzany Čaputovej odsudzujem. Ja odsudzuje opozícia, odsudzuje inteligentná spoločnosť, pretože Zuzana Čaputová a tí, ktorí je tlieskajú, si myslím, že sú to skutočne strašne pribrzdení ľudia ktorí ešte dneska tleskajú Zuzane Čaputovej. Na druhej strane ma teší, že Zuzana Čaputová dochádza o veľmi veľké množstvo nepriamých podporovateľov a sympatizantov z radu opozície, pretože boli aj zo strany opozície privrženci a podporovateľa, ktorým bola, dajme tomu, Čaputová sympatická, ale od tých došla. Čo to znamená? Zuzana Čaputová jednoducho skončí. Zuzana Čaputová skončí tak, ako Kiska. Som veľmi rád, že Zuzana Čaputová naozaj skončí na smetisku politických dejín a nebude to trvať dlho. Zuzana Čaputová neskončí dobre a skončí horšie ako Kiska. Zuzana Čaputová bola najväčší omyl na Slovensku, ktorý občania mohli spraviť v rámci politického rozhodnutia vo voľbách. Zamyslite sa. Zamyslite sa, koho je toto prezidentka. Je prezidentka Slovenska alebo prezidentka nejakej Ugandy alebo prezidentka nejakej proste skládky v pezinku. Zuzana Čaputová je hambou Slovenskej republiky. To hovorí za všetko.